Povedz mi, čo to je? Toto je chlop. Chloch lesný, takzvaný. To, čo tu vidíte, toto tu. A Rýchlo má to do ruky. Chloch píchlavý. Pokračuj. Zadrie do prsta, alebo do oného, tak s tým máte problém. Veľmi nebezpečný. Ale veľmi nebezpečný problém s tým máte. Vidíte, chlop? Ťažko to No, viete už. toto akože, toto je nič, to je neškodné. To je len také one, pazúriky. Ale toto, A bolí to ako. to už je jedovací nebezpečný. Poďme na auto. To je takzvaný To je kde? Ale komári. Daj ho Jozori špina. To je chloch píchlavý. Bolavá rastlina veľmi. Nebezpečná. A fakt víš, ako bolí, keď to zadrie? Ty kokos, aha, máme cukry. Spravíme snímanie. Ale nemám ich veľa. Už iba 4. Mám nejaké dobré cukriky. To sú čokoládové, karamelové alebo kerády. No ale budem musieť ten zvuk spolu z toho zrušiť. Ďakujem. A ešte jeden, kto chce. Počkaj, pozriem. Ešte jeden ostal. Bufet, bufet musí natočiť, bufet. No, ty budeš sa. Ale no, ja som chcela tie. Veľmi opatrne. To je jedovatý. Chloch. Idem hodiť močiar. Dobre, tak to malo stačiť už.